Vítam vás na dnešnom 10. zastupiteľstve. Dovoľte, aby som privítala dnes pani hlavnú kontrolórku, vás, milí poslanci, milé poslankyne, a vás, milí občania. Konštatujem, že zasadnutie obecného zastupiteľstva je zvolané v súlade so zákonom o obecnom zriadení a z rokovania obecného zastupiteľstva bude vyhotovený zvukový záznam, ktorý bude zverejnený na webovom sídle obce a následne aj v podobe zápisnice na úradnej tabuli obce. Obecné zastupiteľstvo sa zišlo v počte 8 poslancov, to je na polovičnej väčšine všetkých poslancov a je uznášania schopné. Poslanec Patrik Mikovič sa ospravedlnil z dôvodu dočasnej pracovnej neschopnosti. Ako zapisovateľku navrhujem pani Lenku Franíkovú a ako overovateľov navrhujem poslancov pani Barborku Hrdličkovú a Daniela Ďurďoviča. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov Andreju Nemcovú, Stanislavu Oravcovú a Jozefa Lavečku. Ukladám návrhovej komisii sledovať priebeh zasadnutia a predkladať prerokovaným bodom programu obecného zastupiteľstva návrhy uznesení tak, aby zodpovedali skutočnosti. Má niekto z poslancov nejaký návrh? Ak nie, prejdeme k schváleniu návrhovej komisie. Kto je za to, aby komisia pracovala v navrhovanom zložení? Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nebol proti. Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 1/10/2024 a číslo 2/10/2024. Návrh uznesenia číslo 1/10/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch berie na vedomie určenie zapisovateľky magistri Lenka Franíková, overovateľov zápisnice magistra Barbora Hrdličková, inžinier Daniel Ďurďovič. Návrh uznesenia číslo 2/10/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje návrhovú komisiu v zložení Andrea Nemcová, magistra Stanislava Oravcová, Jozef Lavečka. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 1/10/2024 v uvedenom znení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Uznesenie číslo 1/10/2024 bolo prijaté. Dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 2/10/2024 v uvedenom znení. Ďakujem. Uznesenie číslo 2/10/2024 bolo schválené. Nasleduje schválenie programu. Program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva bol zverejnený na webovom sídle obce a na úradnej tabuli obce dňa 19.4.2024. Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia 3/10/2024. Návrh uznesenia číslo 3/10/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje program obecného zastupiteľstva v Dolanoch konaného dňa 25.4.2024 v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za to, aby bol program schválený v znení, ako bol uverejnený na webovej stránke obce. Ďakujem. Program bol schválený. Chce niekto program doplniť alebo zmeniť? Ak nie, ja navrhujem vypustiť bod číslo 7, schválenie návrhu všeobecne záväzného nariadenia štatút obce Dolany z dôvodu rozporu formy schválenia štatútu obce. Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia číslo 4/10/2024. Návrh uznesenia číslo 4/10/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje vypustenie bodu číslo 7, schválenie návrhu všeobecne záväzného nariadenia štatút obce Dolany z programu obecného zastupiteľstva konaného dňa 25.4.2024. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 4/10/2024.
Ďakujem. Uznesenie číslo 4/10/2024 bolo jednohlasne schválené. Kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva dňa 19.4.2024 vám bola poslanci zaslaná mailom informácia o kontrole uznesení z predchádzajúceho zastupiteľstva. Má niekto k jednotlivým bodom pripomienky? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala uznesenie číslo 5/10/2024. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva Dolany číslo 5/10/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch berie na vedomie kontrolu uznesení z predchádzajúcich zasadnutí obecného zastupiteľstva Dolany. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za to, aby bolo prijaté uznesenie v uvedenom znení? Ďakujem. Uznesenie číslo 5/10/2024 bolo schválené. Chce niekto z poslancov využiť priestor na otázky? Alebo chce niekto z obyvateľov využiť tento priestor na otázky ohľadne závažných úloh súvisiacich? Áno? Je závažných úloh, či by to mohlo byť v slovenčine, alebo dopyty je po česky. Viete, my sme tu na dedine, tak nám prepáčte tu. Nie o dedine. Áno. Ja viem, používa sa to, myslím si, že aj v parlamente, tak Ale je to český výraz. je to také, ale je to také. Dopyt má v slovenčine úplne iný význam. Ďakujem za pripomienku. Má niekto nejaké otázky? Má niekto z obyvateľov otázky? Ďakujem. Následuje schválenie návrhu dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 12/2023 o výške príspevkov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a školských účelových zariadeniach v územnej pôsobnosti obce Dolany. Návrh dodatku, ktorý bol poslancom zaslaný dňa 9.4., bol riadne zverejnený na úradnej tabuli aj na webovom sídle obce. Dôvodom predloženia návrhu dodatku číslo 1 všeobecne záväzného nariadenia obce Dolany číslo 12/2023 bolo zvýšenie sum vo finančných pásmach. Ostatnom zostáva všeobecne záväzné nariadenie nezmenené. Má niekto k tomuto dodatku pripomienky? Ak nie, žiadam návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia číslo 6/10. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva Dolany číslo 6/10/2024. Obecné zastupiteľstvo v Dolanoch schvaľuje dodatok číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 12/2023 o výške príspevkov v školách, školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a školských účelových zariadeniach v územnej pôsobnosti obce Dolany. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za uznesenie číslo 6/10/2024 v uvedenom znení? Ďakujem, uznesenie číslo 6/10/2024 bolo jednohlasne schválené. Prešli sme veľmi rýchlo dnešné zastupiteľstvo, prechádzame do bodu rôzne, kde si môžeme spoločne prejsť, čo sa nám podarilo, čo nás čaká. Takže zrejme od posledného zastupiteľstva bola ukončená rekonštrukcia kuchyne. Celková hodnota, úplne presne to nemám vyčíslené ešte, pretože pani účtovníčka pracuje na záverečnom účte, ale pohybovalo sa okolo 63 000 eur, zhruba 29 000 sme získali z dotácie, ostatné sme vykryli z prostriedkov obce. Realizuje sa rekonštrukcia kalvárie, predpokladané ukončenie tejto rekonštrukcie elektroinštalácie kalvárie bude na budúci týždeň. Neviem, Ivan, chceš sa vyjadriť, ako nás to stálo nervov, koľko nás to stálo nervov? No, aj tak si myslím, že to není podľa tých našich predstav, aké sme mali.
Lebo ja som tam bol aj včera pozerať ohľadom tej zrezania toho stromu suchého. A ako možno, že to budeme vyhodnocovať niekedy za 5 rokov, že áno, sa nám to podarilo, ale teraz momentálne sme s tým nejako vrcholne spokojní. To, že tam tá silová elektrika bude, to je pravda. To, že to vypadá relatívne dobre. Áno, nepredstavovali sme si tam napríklad tie ističe, ktoré hoci ktoré dieťa môže dať dole. Napríklad, mne sa to tam nepáči. Mne sa to tam nepáči. To, že to bude zakopané a že to nebude špatiť, to je dobré. Má to svoje výhody a nevýhody, no dúfajme, že sa nejak nepodpíše pod to nejaký vandalizmus, ktorý teda sme zatiaľ v tej obci našej nezaznamenali, ale to, že to tam hoci kto môže vypať, akože... Nebude to môcť hoci kto vypať. No, keď je za každým stoiskom istič, tak môže hoci kto vypať. Myslíš, že pôjde to vypínanie? Neviem. Je to bezpečné. Nechcel sa samozrejme projektant, ktorý to projektoval. Ten projekt sa prerába za pochodu, pretože aj tí kopáči, keď to kopali, tak zistili, že cez tú skalu to nemôžu kopať, tak to obišli, dodatočne sa to všetko akože zakresli. Áno, je to... Áno, čo? Sme si to predstavovali ináč, tí ističe. Projektant musí vedieť, či tam také stave môžu byť, alebo nie. Oni, čo sa týka bezpečnosti, tak je to dobré. Len ja som si to predstavoval, že to bude centrálne pod nejakými ističmi a oni to teda dali na každú tú kalváriu, ten istič. Ale ja si myslím, že istič to nie je hračka pre nikoho, že má byť zabezpečený, že sa tam nedostane. Ten projektant musí vedieť. Je to v krabičke, vypadá to akože relatívne dobre, ale... Nebude pod zámom, je to v poriadku. Nebude to to otvorí, tak to samozrejme nie je to... Nebude pod zámom. Lebo to je hmotná krabička a verme, že nikomu to ruky nebude podávať. Síce. Dá sa povedať, áno, to revíziou to prejde, lebo akože... Nemôžu to dať nejak vyššie, aby to deti nedočiahli? Zás by to strašne špatilo. Myslím, že deti sú není problém. Skôr takých nejakých názdročných, a to do jakej výšky by sme dali, keď už... lebo je pravda, že napríklad, keď máme krivo od elektriku, tak sa vám tiež odsieť dostať, keď máte kľúci, to otvorí. Áno, Myslím si, že môžeme prejsť ďalšiemu programu. Môžeme prejsť ďalej. Je to ešte stále otvorené, chodili sme, premeriavali sme či hĺbku výkopov, či vhodnosť vložených chráničiek, káblov, dali sme tam niečo ešte aj navyše. Určite to pomôže tomu, aby sa spravila rekonštrukcia oboch objektov v správe FARI, takže a bude to oveľa bezpečnejšie, ako to bolo, takže si myslím, že svoj účel to splní a verím, že vandalizmus tu nebude. Zrekonštruovali sme, alebo respektíve zrevitalizovali sme dve verejné priestranstva, ste si všimli, že za kostolom a v Palkovičovom dome, tak ešte to je také, aké to je, ale bude to pekné. Určite sa niektorým páči, niektorým menej, že pri kostole je teda tojka miesto hajzlikov, ale je to zatiaľ jediné možné riešenie. Nelakajte sa, bude to vyzerať dobre. Nebude to takto otvorená modro-biela budka. Takže viem, že na kostolíku sa robí okrem kalvárie aj iné. Vďaka teda Peťovi Vysečanovi, ktorému chcem takto verejne poďakovať, budeme mu ďakovať aj samozrejme, že to nerobí sám, ale vedzte, ja to dopoviem, ja ešte stále rozprávam. Vďaka jeho nápadu, že teda s týmto nápadom prišiel, pridal sa Spolok pre krajší život. Ďakujeme veľmi pekne. Vážime si to. Je to z financií obce Drevo a práca je ochotníkov. Videla som tam osobne pána Marianino a teda Peťo natieral 106, Fošne a tak ďalej. Tak
určite máme prečo poďakovať aj za vhodnú cenu na pile. Takže ďakujeme. Máme tu žiadosť, ktorú sme obdržali už po zverejnení pozvánky na obecné zastupiteľstvo a vidím tu majiteľov bytovky, ktorí si dali žiadosť o možnosť vybudovania státia na kontajnerové státie teda na pozemku obce. Táto žiadosť musí byť normálne zverejnená ako zámer, čiže bude sa to zverejňovať na nasledujúce zastupiteľstvo. Najskôr sa musí schváliť zámer, potom teda zámer a účel a následne teda až potom to môžete vybudovať. To sú klasické postupy, ktoré musíme dodržať ako Dobre, a potom také veci ako, kde by to mohlo byť a také sú... To si budeme riešiť. Nie, teraz si to... Áno, určite. Určite sa stretneme, dohodneme, pôjde tam komisia, so šéfom komisie, poviete si, že kde by ste to chceli mať, schvália si poslanci zámer a následne potom sa môže ten buď prevod, alebo akým spôsobom sa dohodneme. Dobre? V zmysle zásad o majetku a v zmysle zákona 138. Dobre, a ešte sa spýtam ten termín tej obhliadky toho miesta, to dáte ako... Môžeme sa teraz dohodnúť v pohode. Ivan. Budeme tam vytrhnúť na zajtra. No. Zajtra máme brigádu, tak pre tú brigádu by sme tam mohli sa zastaviť a mohli by sme pozrieť, že kde vy by ste to chceli. Čo to je, kde to chceme, jasno by sme Čak, to sa jedná o koľko? 3 metre štvorcové? Je to rozmerstvo 270 na 80. To je plechová budka, ktoré sú uložené 4 kontajnery, aby neboli tak. Jasne. Nie je to žiadne veľké. To je proti medveďom. Ale potrebujete späť. Máme proti tým. Dobre. Tak zajtra by sme tam vybehli, o 5. sme sa dohodli, že budeme hore, tak pred 2 by sme sa tam zastavili a môžeme si povedať, že tuto to je, aby sme vedeli to, čo sa je. Dobre? OK. Evidujem aj nájomnú zmluvu na agro. Evidujeme to a bude to tiež predmetom zastupiteľstva v júni. Nasledujúcom. Takže tak. Dobre. Spomínala som vám, že prišlo nám návrh na členstvo v organizácii OCR, Oblastná organizácia cestovného ruchu. Takže nechávam do budúcna na zváženie, či by sme boli členmi tejto OCR. Ja si myslím, že je to prospech našich podnikateľov, vinárov. Takže v každom prípade na zviditeľnenie je to dobrá vec. A potom na podporu. Keďže sme boli pri tom ďakovaní, tak ešte musím poďakovať aj všetkým tým, ktorí nám pomáhajú, pánovi Polčicovi, ktorý rekonštruuje hracie prvky na detskom ihrisku, v podstate len za materiál, ženám, ktoré sa starajú o verejné priestranstvo, pani Vandakovej alebo pani Chvíľovej. A ešte ďakujem aj za to, že pripravili občerstvenie pre divadelníkov. A vám poslanci, že máte chuť stráviť hodiny na pracovných poradách a rozmýšľať, čo by sme mohli spraviť. Ale kľudne sa pýtajte, že čo vás zaujíma, alebo čo sme na poslednej porade neprerokovali. Viete, že máme nové stoličky. No to, však môžeš tam dať aj tú našu zrekonštruovanú kuchyňu, nech sa všetci pozrú, ktorí ne. Toto som tam dala, že sa opravujú lavičky, tam bol pán Marianik, ktorému som súvela fotky a tuším som ich neposlala. Takéto krásne stoličky máme v kultúrnom dome. Tú kuchyňu môžeš ukázať, že ako vyzerá. Tešíme sa na to otváranie. Celý kultúrny nový vám s tým stoličkami? Áno, áno. Tí, čo tam boli, tí hotely, čo to je tak... Ako tie budeme používať, keď bude napríklad taký šipkový turnaj. Tak áno, tak. Áno, ale tieto sú teda, no... Tak sa pozrite, ako to vyzerá. Je tam nebolo... Všetko tie miesto tých starých bremen. Však to myslím.
už sa tam aj varilo. Áno, takže už zabehnutá. Tak je taká pre 30 ľudí si tam varili. Dobre, to kvitujem takéto niečo. Tak bolo to drahé, áno, ale tie zariadenia stáli 42 000 bolo No to vysúťažené. je všetko nerez a nerez nehlasí ma Ale naozaj ďakujeme aj firme, ktorá robila či elektroinštaláciu, vodu, alebo stavebné úpravy, alebo kto tu bol cudzí, tak povedal, že tak krásnu robotu. Áno, lebo 40 rokov sa tam neinvestovalo do toho. Tak to už nezodpovedalo dnešnej dobe úplne. Takže vidíte, že sa to trošku zmenilo. To vidíte, že ako to prebiehalo, nebolo to také jednoduché. A samozrejme, keď sme upratovali, tak upratovali nielen tí, ktorí teda to robili a z obecného úradu, že sme sa zapojili všetci, ale aj je to rozdiel, že? To je určite. No. Ale pomáhali nám aj dievčatá, ktoré chodia cvičiť, takže ďakujeme napriek tomu, že si platia nájom. Pomohli nám, keď ste si všimli, kto chodí na cintorín, mali sme spadnutý hrob pána Berkeša a to nám bezplatne opravil hrobár, ako sa volal? Nie hrobár. Hudec, pán Hudec. Postavil nám to, vybetonoval, podložil a nevypýtal si ani euro. Takže aj tomu ďakujeme. Myslím si, že by nás tu takých 600-700 eur by sme za to zaplatili, ak by chcel peniaze. S kým to postaví? S kým to robil? On tu mal firmu. Aha. Tu mal firmu, ja som náhodou bola na cintoríne, vtedy sme začali výkopové práce na Kalvárii, vidíš, tam už to máme označené, vtedy sme to išli označovať a vedela som, že teda je to spadnuté, to teraz niekedy spadlo cez zimu, tak som ho, že nech sa ide na to pozrieť, aby nám to nacenil. A ja som potom bola na jeden deň niekde na služobnej ceste a vo štvrtok idem sa na to pozrieť a už to bolo. Takže taký šikovný. Zázraky sa dejú. Zázraky sa dejú, keď sa chcú, no? Aj v 21. storočí. Áno. Čaká nás na budúci týždeň upratovanie, také, že upratme si dedinu. Posunuli sme to v rámci Dní zeme na tento dátum. Ako viem, že mala som stretnutie s komisiou a s organizáciami, ktoré by sa mohli podieľať na tejto úprave, aby sme to nasmerovali pred tou púťou a už aj zároveň po rekonštrukcie tej Kalvárie, aby sme upratali kostolík a verejné priestranstva, takže každý bude vedieť, čo bude mať robiť, bude to vyhlásené na budúci týždeň a novinka pre vás, pani poslanci, chcela by som, aby sme vyhlásili súťaž o najkrajšiu predzahradku. No, asi Stánka bude prvá, takže no. Ja si môžem piť. No, ale to je nielen, že o najkrajšiu predzahradku, ale o čistotu vlastne verejného priestranstva a bolo zvykom, dobrým zvykom, že na dedine sa zametali chodníky, zametala sa do pol ulice každá cesta a teraz už sa to tak vytratilo. Priznám sa, že inšpiráciu som zobrala práve z Bolatic, kde sme boli na mojej, teda prvej oficiálnej návšteve v družobnej obci Bolatice. Je sa tam čo učiť, niečo, taký malý článok napíšeme aj do novín o tom, alebo napíšeme, naozaj to je dedina, ktorá je veľmi rozvinutá, nielen preto, že majú peniaze, ale aj preto, že tí ľudia to chcú. Tam sa každý týždeň upratuje preto. Každý si udržiava verejné priestranstvo, či je to verejné alebo súkromné, proste si ho udržiava. Viem, že tu máme problémy s niektorými obyvateľmi, ktorí toto nerešpektujú. Boli zaslané výzvy na to, aby si to odstránili. Hneď nadviažem, však viete, o koho sa jedná. Obec bude podávať podnet na inšpekciu životného prostredia práve na tých ľudí, ktorí takéto nedostatky majú, alebo ako by som sa vyjadrila správne. Takže zoberme si z nich príklad, budeme mať minimálne šancu získať 3 pekné ceny. Naša komisia, alebo všetky komisie budú hodnotiť a v auguste
septembri bude vyhodnotenie a každý, kto teda budeme vidieť, že sa o to snaží, tak minimálne bude pochválený. Ale nie, naozaj budú aj 3 pekné ceny, rovnako ako budú ceny alebo zlosovateľné budú stupenky pri tom otváraní kuchyne, pretože sme radi, keď vás zaujíma život v obci, sme radi, keď chodíte na akcie, ktoré organizujeme, lebo to organizujeme kvôli vám a nie kvôli nám. Takže asi toľko z mojej strany, ak nemáte niečo. Taká dobrá cena je už to, že sa pochválte. Ja myslím, že to by malo vás prenoviť ako voláky metal, ako sa hovorí. Áno. Môžem sa pýtať k tomu predtým na kostolíku, dole pod tými lavičkami na tom kopci je veľa halóz. Ľudia ma tam zastavujú, treba to spraviť, upratať, tak neviem, či je to obecné, alebo je to súkromné. O čom hovoríš? Tam na kostolíku pod lavičkami dole ten kopec. Mali starosta, keď dorezoval stromy, všetko dávali dole a to je tam všetko A plné. tak postupne to môžeme spraviť brigády a môžeme to vyčistiť. Dávali mi ľudia návrh, že niekomu dojde sociálny prípad, že to drevo odviesť, že by to mal na kúrenie, tak neviem, že či by sa niekto pripojil, kto by bol ochotný to porezať a odviesť. Ja si myslím, že môžeme osloviť aj hasičov, môžeme osloviť aj futbalistov, môžeme osloviť aj hudobníkov, ktorí sú v Dolančanke, pretože títo dostali dotácie, teda hasiči nedostali dotácie, ale zase aj poskytneme bezplatné priestory a snažíme sa vyučovať dotáciu. Oni dostávajú hasiči, preto nedostali od nás, lebo dostávajú vždy od štátu. Takže myslím si, pokiaľ bude chuť, tak môžeme brigádu zorganizovať. A ešte posledné, možno by sme spomenuli úmysel alebo projektový zámer ohradiť alebo opraviť oplotenie na cintoríne. Tento projektový zámer bol v zásobníku zaradený s alokáciou nejakých 40 000 eur. My sme na to boli pozerať všetci poslanci a rozhodli sme sa, že bolo by to veľmi náročné. Dali sme si cenovú ponuku na 100 metrov takého oplotenia, ale myslím si, že každý, kto má niekoho pochovaného na cintoríne a záleží mu, aby tie hroby boli v takom stave, v akom sú, tak by sa mohli spolu podieľať. Tak s pánom poslancom Ivanom sme toho názoru, že skúsime zorganizovať pracovné skupiny. Každý šéf pracovnej skupiny si vytvorí svojich členov a ohradí istú časť toho pozemku s tým, že by sa zostali zachované tie nosné stĺpiky, ktoré sú tam a natiahlo by sa na náklady obce o oplotenie. To hlavné ide o to vyčistenie. Si nepovedala, že... To je najväčšie. To je najhoršie. V prvom rade chceme takú verejnú rozpravu, pretože ten jestvujúci plot, ktorý je od Vinohradov, je na cudzích pozemkov. To znamená, že musia sa k tomu vyjadriť vlastníci pozemkov, aby sme niečo nerobili na čierno a za chrbtom. Každý tam niekoho má, treba, my oslovíme, ale aby aj vy ste sa o tom rozprávali v podstate doma a so svojimi susedmi, že či by sa do takéhoto niečoho išlo, pretože jedna vec je materiál, ktorý by teda obecne u nás zasponzoroval, ale druhá vec je, že sa to musí tam vyčistiť a to je tam to pletivo častokrát akože pozarezávané do jestvujúcich náletov, to by sa muselo vyčistiť. Niekde je to viac pracné, niekde je to menej pracné, ale každopádne je to okolo úro. Vidíme, že sú tam tie uličky spravené, tie cesty od tej zveri, jasné, takže... 400 metrov. To znamená, že by sme museli ísť až hore po tú hlbokú cestu a tam, kde je to najúžšie, k tému Vadovičovému plotu, tam by sa ešte mohla osadiť jedna brána, aby v podstate tak tá zver neišla. Musí sa samozrejme, že opraviť tá bránka, lebo tú bránku niekto zvesil a dali ju v podstate zakryl dieru a nechal akože bránku otvorenú. Tak
Bolo. Ale si myslíš, že spravili. Myslím si, že spravil Ten dobre. vydal metal. Ja si myslím, že naozaj bude dôležité, aby sme sa stretli na verejnom stretnutí občanov, kto bude mať záujem, aby prišiel, aby vyjadril svoj názor a možno ochotu pomôcť. A na tom verejnom stretnutí sa v podstate dohodneme, že akým spôsobom by sa to potom následne robilo. Preto by ste sa ako stretli s tými majiteľmi. S tými majiteľmi, no to obec bude. Treba s nimi Najprv rozprávať. to treba vyriešiť a potom už... Lenže tam je existujúci plot, my by sme nerobili nového plotu. Že ja viem, no, Len teda lebo aj tak musíme potrebuješ. urobiť ten krok, že sa s nimi Však to by stretnú. bolo už posledné, keď ten majiteľ sa tam robí rožky, že ja to tam nechcem. A ten bordel, čo tam je, ten starý plot mu nevadil, a čo keď sa postaví nový, zrazu by mu vadil. To by bolo trošku na hlavu postavené. Ľudia sú rôzni. Tak, Veľa vecí na hlavu. veľa vecí na hlavu, presne tak. Však je, lebo ja som mal taký rozhovor, už vácej, ohľadom kosenia pred chalupou. A čo by to je kosenia, však to je obecné. A ja hovorím, dobre, a keď vám obec vyrúbi sa vchod, vy chodíte po obecné do chalupy. Keď vám vyrúbi nájom za to, a to nemôže. A prečo by ste vy Ale to je o tej mentalite. Však áno, mentalita ľudí, prečo by ste si tam 20 metrov štvorcových nedokázali pokosiť? Jasné. Tak ďakujeme, že takto napadáte ľudí, aby si udržiavali verejné priestranstvo, alebo aj svoje pred domom. Lebo je to vizitka na to. A ja sa na to podľa to svoje pozerám, nie druhý, ale aj ja. Presne tak. Čo máte Zdenka? Ja som chcela ešte, že či by sa nedal dať jeden kontajner na tie plasty na cintoríne. No lebo tie mechy, to je tam nechutné, uvázané o ten kontajner. To bolo nevyhnutné, pretože stalo sa nám to, ja tu nemám teda zamestnanca a chalani zabudli zviesť ten kontajner, pretože tam nemali toho šéfa, ktorý nad nimi, tak sa to stalo jedenkrát, boli tam tie vrecia, ale vždy bolo lepšie, keď tam boli vrecia, ale zatiaľ stačia tie kontajnery. Za to platíme to. Na dvakrát vyvezené. Áno, Jeden raz áno, bola presne pauza. tak. pauza. Preto sa to stalo. Ja som to evidovala hneď, ja som aj v to ráno telefonovala, len sme sa nepochopili, tak sa stalo, že sa nevyviezli dolu. A to je ťažké, to nemôže ani Katarína, ani ja, aby som to zviezla, lebo to je ťažké, to musia dvaja platiť. Čo oni nehodia? Proste nie. Musia bariny doviezť, Áno, áno, tak to je problém. Ale pokiaľ to nebude dostatočné, nebude tá kapacita dostatočná tých kontajnerov, tak není problém objednať ešte 1100. Takže ešte máme takú nemilú vec, Natálka. Rozmohol sa nám tady takové nešvar. Použila som čechizmus, ale to bola citácia z filmu. To je prílody? To je pri lodi a predstavte si, samozrejme, že som požiadala majiteľa pozemku, aby to odpratal, aby sa nám tam nestala nám tam čierna skládka. Ale aby ste vedeli, keď náhodou niekoho zbadáte, kľudne to na obecný úrad nahláste, nemáme tam kamerový systém a toto všetko pôjde do spoločne vyprodukovaného odpadu, na ktorom sa budeme podieľať na tých nákladoch my všetci, takže už som to dala odstrániť, ale dá to samozrejme do našeho spoločného odpadu. Tak keď to zbadáte na cintoríne, tak kontajnery, tak to tam dal majiteľ pozemku, ktorý si to tam našiel. Môžem sa opýtať, pán majiteľ lode si kedy zoberie svoju loď? Tak to sa musím Do Budmeníc? Či keď mu zoberie? Budú záplavy, tak potom. Keď je dosť vody. Jak v Číne. Lebo to je hlavný problém, že tam chodia tí ľudia neustále. Myslím si, že toto nebol ten problém, oni tam mali kameru, ja som im samozrejme aj tomu sociálnemu podniku som telefonovala, že či by nám nemohli poskytnúť ten kamerový záznam. A oni mali alebo vnútri kameru, lebo tam sa robil vandalizmus, chodili tam ľudia, robili tam, no proste devastovali to tam. Ale toto je čerstvé. V útorok či v stredu sa viem, že z pondelka na útorok. Takže to je čerstvé a z bodov okolností tu bol majiteľ toho pozemku včera, tak som ho požiadala, aby to odstránil, lebo najhoršie je jedna takáto vec a máme z toho skladku a to asi nechcem. To by dostala obec pokutu. Najťaž 1 mega už potom začne Presne tak. To sa dve za to.
Ja by som sa ešte opýtala, že či si hovorila s Ankou Tomášovičovou, teda za tých dôchodcov, za tú brigádu, že čo by sme my mohli pomôcť. Zuzka nemá telefón. Ja som ju odchytila tu, ale nemala na tom divadle, ale nemala náladu zrovna, tak chystám sa za ňou, lebo to chcem osobne riešiť. Poviem sa, ako do pondelok sme boli. Určite, ja pôjdem. sme teda akože čo by bolo No, ja pôjdem v pondelok za vami, vedeli. keď už to bude vyhlásené, ale mali sme teda iné a ja nejaké súkromné veci som mala, takže... Ale budem komunikovať jasne so všetkými. Prídem v pondelok na schôdzu. Posedenie sa to bolo. Tak posedím. Informovali nás, že sa Ak to volá teda nemáte nikto nič. Ja ešte by som sa Áno? chcel opýtať, že či sa teda robí osveta nejaká zo strany teda obecného úradu, sme hovorili, že budú nejaké plagáty vysieť na toho 17.5., kedy by mala byť otvorená tá kuchyňa. Ale vysia, Ivanko, Áno? vysia. Áno, pretože vysia, aj tuto pred chvíľou vysel. A vysia aj tam, aj tam, aj tam. Dobre. No a ja by som ešte chcela opýtať, ja som sa rozprávala s tým kuchárom, som náhodou s ním stretla, keď robil catering Sašovi. A som sa opýtala, čo to akým spôsobom bude, či nám aj nejaké recepty ukázalo, čo on povedal, že on by bol veľmi rád, že keby sme sa niektorí zúčastnili akože pri tých zhotovovaní, ale tak, ja som to musí s tebou, vyriešiť, či vstup voľný do kuchyne teda niektorým ľuďom, čo by sa prihlásili. Že ja to musím cez teba. Ja neviem. Takto, ja som to hovorila, že bola by som rada, keby teda bola tam možnosť, ale ja si to celkom dobre neviem predstaviť, keď budú variť pre XXY ľudí, že ako to bude prebiehať, ale povedala, že dohodneme sa, ale tento týždeň nemá čas, na budúci týždeň ešte máme nejaký, ešte nás čaká púť, takže... Čiže ako pomocné síly, že Pomocné síly. by sme sa aj, že videli, čo ako robí, Určite, ak by si sa chcela prihlásiť, že za to som sa chcela prihlásiť. Tak dobre. A nie, že tam musíš to ty schváliť, lebo však určite do kuchyne nemôže ísť student kuchárovi bazdom. Takže určite áno. Však na koštovku si môžeš kúpiť lístok, to je normálne. Áno. Ja si tiež kúpim lístok. Keď budeš variť, tak musíš si kupovať lístok. Určite. Dobre, ak Ivan, ešte máte niekto z poslancov niečo? Mohlo by sa informovať, ak tá kanalizácia stojí? Kanalizácia stojí, teda nestojí. Ale máme schválené územné rozhodnutie. Nemám dobrú správu. Nemám dobrú správu z toho titulu, že pán starosta z Častej mi oznámil, že pokiaľ by sme sa aj chceli napojiť na Častku a bolo by to možné, tak on nám nedá súhlasné stanovisko. Čiže pôjdeme v tých indíciách, v ktorých máme schválené územné rozhodnutie. Momentálne sme sa zaoberali tými pozemkami, samozrejme bude nasledovať vysporiadanie. Ja som mala stretnutie s pánom Slezakom, ktorý robil projektovú dokumentáciu pre územné konanie, lebo je najlepšie, aby ohľadne PHZ-ky som aj mi dal teda predpokladanú hodnotu, mám pocit, že 25 000. Napísal, že by stala projektová dokumentácia, čo ma prekvapilo, lebo všetci mi hovorili, že okolo 100 000 to bude. Je to 7 km kanalizácie Púšťov, čiže predpokladaná investícia bude okolo 8 miliónov. To by sme samozrejme chceli získať z Enviro alebo proste z nejakej výzvy, lebo však peniaze na to nemáme. A určite tam bude aj nejaká spolúčasť. Nebude sa to dať vzhľadom k dĺžke realizovať v jednej etape, takže najskôr bude nutné vybudovať čopku a následne určiť, ktorá vetva pôjde v prvej etape. Lebo získané prostriedky, napríklad z Enviro fondov je maximálna alokácia 3 milióny a to je potrebné minút. A aby nám neprepadlo stavebné povolenie, tak to bude potrebné robiť vo viacerých etapách. Ale územné rozhodnutie máme. A teda pracujeme na tom, takisto ako pracujeme na chodníku na Dlhovskej, lenže tam boli nejaké nezrovnalosti, nemali sme súhlasné stanovisko na vybudovanie chodníka so žľabmi a odvodnením, tak ako to navrhovala projektantka ešte v minulosti, tak som dala prepracovať projekt s tým, že tam bol naprojektovaný chodník
metre. Dohodli sme sa s poslancami, že bude len v maximálnej šírke, minimálna šírka je 1,5 metra a tým pádom by sme ušetrili 32 000 na odvodnení, lebo pokiaľ budeme mať 50 cm od tej komunikácie 3. triedy, tak nemusíme to odvodňovať a vybudoval by sa len chodník. Ale čakám na prepracovanie. Každý deň bombardujem, takže... Ale pracujeme. Aj keď tie kroky nie sú vidieť, aj tá kanalizácia, alebo projektová dokumentácia na školu nám bola zaslaná v elektronickej podobe. A včera sme poslali viac ako 150 pripomienok na opravu. Projektový zámer sme podali na Radu partnerstva. Predpokladaná hodnota je podľa rozpočtu 930 000 eur. A to ešte nie je v poriadku ten projekt, takže dávame požiadavku na úpravu projektu. Samozrejme, že toto by boli financie, ktoré by boli financované z eurofondov, z programu slovenskostých podopatrení 222, 221, energetická efektívnosť a obnoviteľné zdroje energie. Kto pripomienkoval ten projekt? Projektant, ktorý robil štúdiu. Klobúk dolu. To je neskutočné, či ten človek akože tam A všetko našiel. Nelen, že čo našiel, ale čo všetko prešiel, lebo to je 8 profesí, architektúra, dopravný projekt, požiarný projekt, všetko proste. Ja som s ním niekoľko hodín strávila pri tom, lebo samozrejme, že mi to vysvetloval, čo tam nebolo v poriadku a tak ďalej, tak verím, že pani projektantka si na to sadne a dopracuje to, máme mi nejakú zmluvu. Až keď to bude vo finále, tak budeme platiť za projekt. Ja viem, že to nebola vysoká suma za ten projekt, to bola naozaj veľmi nízka. Čudovalo sa aj on, pretože aj on sa prihlásil do súťaže. Tým, že to bolo cez Vestník, tak však sami dobre viete, aké tie sumy tam boli. Od 44 000 až po 14 000 aj z DPH, takže boli to neporovnateľné sumy. Ona si stanovila sumu. A časový horizont aký? Časový, no tým, že to išlo teraz, projektový zámer bol podávaný, ide to na Radu partnerstva, pokiaľ Rada partnerstva to schváli a my budeme mať stavebné povolenie, tak finančné prostriedky by sme mohli dostať možno do konca roka. Ale samozrejme dostaneme ich až vtedy, keď bude schválené stavebné povolenie. Ale pre nás, čo je dôležité, aby nám to Rada partnerstva schválila. Pokiaľ nám to Rada partnerstva schváli, tak už máme viac menej na 95% isté, že tie financie máme bude. Samozrejme, že tam je strašne veľa kritérií, lebo my tým, že ideme do týchto obnoviteľné zdroje energie a energetická efektívnosť, tak tam sú podmienky, ktoré sú v tom podopatrení určené, čiže musí tam byť minimálna úspora 60%, potom tam musí byť každý jeden ten výdavok musí súvisieť s tou výzvou. A myslím, že už keď sa to začne, že koľko asi sa to... No, tak rok realizácie. Keď už sa to začne, keď už budeme mať financie. Bude potom škola tu v kultúrnom dome? To budeme potom riešiť. Áno, ale je tu takýto predpoklad. No, tak bude, ale tak akože čo chceme? To musíme nejakým spôsobom presne tak. Čo by sa stalo, keď sme nesplnili tých 60%? Tak je tam spolúčasť. Ako? No, od 15% do 5%. Nie, takto, 30% je nevyhnutné, aby sme mali, inak by nám to vôbec nedali. To je 60%, ale my máme tam úsporu, už máme energetický audit, úspora je tam 83,7%. Takže my to za tieto spĺňame. peniaze by sme postavili vežák, neopravili školu. No ale nikto by ti na ten vežák nedal peniaze. S týmto rozdielom. Strašne. Akože je to, lebo to je, že hodnota za peniaze. Tak, Povedzme ešte, aká je predpokladaná hodnota. teraz mi povedal. To je skoro milión. No. Strašne.
Neviem, lebo takto vám poviem ešte, že začali sa tak trošku dopýtovať starí ľudia, že čo teda akože s tým domovom pre tých starších, či sa tu niečo bude riešiť, lebo že vraj v dlhej, Nebude, prosím vás pekne. Včera som volala sa so starostom, absolútna blbosť. Nie je to také jednoduché, ale máme úmysel vybudovať stacionár. Aspoň stacionár. Jedný stacionár, určite áno. Lebo fakt tých ľudí starých je tu Určite áno, ale normálne zariadenie, že by sa nejaké zariadenie, akože zariadenie opatrovateľskej služby, ja som si také nádherné námety zobrala z tých bolatíc, ako je kompostáreň, ako je zberný dvor, ako je domov sociálnych služieb, denný stacionár, ale domov sociálnych služieb náklady na jedného človeka, ktoré musí zaplatiť občan, vychádzajú na 1800 až 2000 eur. Pretože tam je, na každého človeka tam je personál, plus tam samozrejme, že... Čo sú ležiaci všetci? No, ale môže sa z toho, ktorý skoro... To je tak, Zuzka. A sama vieš, čo to je, starať sa o Viem, nevoľného človeka? ja viem, práve že viem a preto mi je ľúto, že naši starí ľudia musia chodiť kade tade. Bolo ich 11 týchto zariadení, aby sú len traja, už všetci tam pomreli. A už nás to čakajú ľudia. Dobre, môžeme túto debatu rozvinúť aj po zastupiteľstve, ale teraz by som teda zastupiteľstvo, ak už nemáte žiadne otázky, ukončila. Ďakujem za účasť, práve pekný večer.